Prichádzame do osady Pod Skalkách, majú viaceré indície, kde sa má množiareň nachádzať. Ale pozri, koľko kotiatky. Raz, dva, tri. Aj tu. Psíky, ktoré vlastne nie sú prispôsobilé k výcviku, tak buď držia v neprispôsobivých podmienkách, ale vo väčšine prípadov predať, a keď nie, tak ich jednoducho vypustia a nahlásia odchyt. V útulku iba za posledné týždne pribudli desiatky takýchto vyhodených psíkov. V podstate situácia ťažko zvládnutelná aj pre útulok, pretože príjem naraz toľkého množstva psov je veľké riziko. Môžu byť nositeľom aj infekčných ochorení, hlásia kvázi vyhodené šteniatá, pričom každý dobre vie, že tieto šteniatka nie sú vyhodené, ale sú vlastne namnožené. Dobrovoľníčky sa obrátili na enviropolíciu a podľa expertky dobre urobili. Policajti v rámci trestného konania môžu urobiť všetky kroky potrebné na to, aby ďalšej protiprávnej činnosti zabránili. Po vznesení obvinenia dokonca môže byť daný aj návrh na vzatie do väzby. Bez pomoci úradov majú dobrovoľníčky zviazané ruky. My ako občianske združenie nemáme žiadnu pravomoc. My môžeme len dohovárať, že je to správna vec, keď dajú psa začipovať. Pravomoc má štátna veterinárna správa. Môžu kontrolovať, môžu odobrať psíka. Regionálna veterinárna potravinová správa Humenné v ostatných 3 rokoch vykonala v danej lokalite jednu kontrolu, ktorá bola zameraná na životné podmienky psa. Odchyt ani odobratie psov zo strany RVPS Humenné v danej lokalite nariadené neboli. Čipovanie je zo zákona povinné, ale bohužiaľ psi nemá nikto začipovaných, takže je ťažko dokázateľné majiteľ toho psa. Úradní veterinárni lekári za porušenie povinností čipovania či očkovania vo vami uvedenej lokalite neuložili žiadnu pokutu. Vôbec nemuseli takto skončiť, keby kompetentní riešili tak, ako by sa to riešiť malo. Z Humenného Jana Veľasová, televízia.